Plamene a dym v noci zabíjali znova. O život prišli dve matky viacerých detí. Zlodej v núdzi vykradol kostol v Sabinove. Sakrálnych predmetov sa nedotkol. Policajti a hasiči hľadali v zamrznutom jazere nedaleko Senca topiaceho sa muža. Ajte krimi. Ani 8 stupňov pod nulou neodradilo potápačov, aby sa vrhli do ľadovej vody. Nečudo, veď išlo o záchranu ľudského života. Pri sledovaní reportáže si dajte radšej niečo na zahriatie. Na jazere Guláška nedaleko Senca zachraňovali potápači napriek extrémnej zime nezvestného kolegu. Po technickej príprave na brehu vstúpili niekoľkí muži, ale aj jedna žena do vody, ktorá dosahuje teplotu približne 3 stupne Celzia. Muža, ktorý pre potreby tohto cvičenia simuloval stav bezvedomia, vytiahli približne z 15-metrovej hĺbky. Pomocníci na brehu mu poskytli prvú pomoc. Cvičenia sa zúčastnili policajti z poriečneho oddelenia, hasiči i záchranári. Nechýbali však ani jaskyniari z Trnavského speleho klubu. Vo vode vždy sa ťahá šnúra, to znamená, to je základná naša orientačná pomôcka. Tie situácie trénujeme tak, aby sme boli maximálne tých 35-40 metrov od brehu pod ľadom. A samozrejme, ale máme cvičenia, ktoré robíme aj na pol kilometra. Pri prečesávaní územia pod zamrznutou hladinou sa potápači riadia aj 4 svetovými stranami. Systematicky tak dokážu prehľadávať aj väčšie vodné plochy. V tomto jazere je maximálna hĺbka 15 metrov, takže niekedy cvičíme aj tie hĺbšie, ale to je skôr v letných mesiacoch. Skupine nadšencov z klubu technického a jaskinného potápania má každý svoju úlohu. Niektorí potápači prehľadávajú priestor, ďalší ťahajú šnúry a veľmi dôležitá je najmä technická podpora na suchu. Aj vďaka nej dokážu potápači prežiť pod vodou aj v extrémnych podmienkach. Všetky tie obleky, čo máme pod tým ďalšie podobleky, čiže tá termická izolácia je na takej úrovni, že človek tú hodinku, dve relatívne vydrží. Potápačom v boji so zimou pomáhajú napríklad izolačné plyny. Podľa potreby si do kombinézy dofúkujú argón a niekedy používajú aj jej vlastné vnútorné vyhrievanie. Nesmú to však preháňať, aby sa v chladnej vode zbytočne nespotili. Z Oseneckých jazier Dalibor Skladán, televízia Joj.